Niky, ako sa ti páčila modná prehliadka? Ja som mala dnes taký hektický deň, čiže keď ti to vysvetlím, ráno som stala, učekala som na stretnutia s dealermi, potom som mala stretnutia s policajtami, samozrejme neprezradzame svoje zdroje, čiže nebudeme ich menovať. A hneď medzi tým som stihla ešte nakúpiť vianočné darčeky pre celý môj zverinec, čiže celé auto mám zatrepané pytlami, mala som na to asi 10 minút, kedy ma čakala maminka, že poď ideme sa pozrieť, čiže u mňa to bolo tak, že som si sadla, pozrela na maminu, že sedím. A jasné, ako žena si určite pozriem a veľmi rada šaty, ale ja sa priznám, že ja som v živote na plese nebola súkromne a nie som taký ten typ, vieš, ktorý by sa v tom nejako veľmi vyznal a ktorý by to veľmi riešil. Ja som najradšej, keď si dám rifle, tenisky, svoju bomberu a to som ja. Hej. A ktoré šaty sa ti tak najviac páčili, alebo ktoré by si povedal, že možno sú tak blízko k tvojmu štýlu? Ja nemôžem byť veľmi objektívna, lebo ja tu mám kamošky a moja kamarátka je Miška Luptáková, čiže to sa priznám. A Miška mi je to veľmi dobrý človek, čiže ju mám veľmi rada ako človeka, a okrem toho je šikovná a ja vidím, čo je všetko za tým. Ja vidím, vieš, ako ona týždne sa pripravovala na tú prehliadku, ako nespala, ako tie šaty šila, čiže ja som na ňu veľmi hrdá, keď ju vidím a keď ona nahodí ten úsmev a keď viem, že je častokrát ako unavená, čiže ja toto vnímam určite. Janka Pištejka tiež zlatý človek a Miška je kamarátka, čiže neviem byť objektívna, vieš. A teraz sa blížia Vianoce, ako ich budeš tráviť? S rodinou a so svojím zverincom. Koľko máš toho zverinca? Teraz máme aktuálne troch psíkov, dvoch máme takých zachránených a jedného takého Aziata, ktorý sa teda rozhodol, že mi skočí do auta a už má teraz asi 60 kg šteniatko a demoluje nám celý dom, on sa tak hrá. A plus ešte na dome zase máme, u tatina zase máme mačičky, čiže máme ich ako už veľmi, veľmi veľa. A ja som ešte rozmýšľala, že moje Vianoce budú vyzerať tak, že chcela by som dať dokopy nejako ľudí, aby sme išli ešte na východ do útulkov a poroznášať tam veci, lebo vieš, teraz sú Vianoce, všetci sa snažíme pomáhať a je taká tá nálada, ale super, že príde január a naozaj tie útulky sú prepojené a preplnené a potom to tak vyzerá, čiže ja by som práve na toto sa možno že chcela ešte sústrediť, čiže keď niečo máte, dajte a odneseme spoločne v januári na východné Slovensko. Takže v januári sa to bude roznášať, áno, všetko tým psíkom. Áno, naložím auto, zoberiem svoj zverinec a pôjdeme v januári porozvážať všetko, čo máme. Takže všetci ste to počuli, tak kto máte čo pre zvieratka, tak nech sa páči kontaktovať tu na Kiku. Áno, na Facebooku, Instagrame odpisujem a urobíme im takého druhého naozajstného Ježiška. Tak držíme palca, nech to vidí. Ja, ďakujem, Zlatko, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Tak dáme...